Čaute chalani, v dnešnom videu si ukážeme ako zahrať legendárny riff od Slipknotu zo skladby Before I Forget, presne tak ako to hrá Mick Thompson a Jim Root. Takže ideme si naladiť gitary a ideme na to. OK, takže ladenie pre túto skladbu je ako u väčšiny Slipknot trackov, takže drop Bčko, takže tu sú jednotlivé struny. Ja som pred časom spravil na skladbu Before I Forget od Slipknotu aj cover, takže môžete si ho pozrieť tuto hore, nechám určite odkaz. Ale ideme si ukázať úvodný riff, úvodnú vyhrávku a tá vyzerá nejak takto. OK, takže najprv si ukážeme jednotlivé noty a potom prejdeme na všetky techniky, ktoré Jim Root a Mick Thompson tu používa. Takže začíname na otvorených strunách 0 a hammerom 2. A hneď za tým spravíme prítlm pravou rukou. Ešte jedna vec, celý tento riff hráme downstrokom, takže to znamená, že len smerom k podlahe budeme pikovať strunu. Spraví to na zvuku veľký rozdiel a práve preto tento riff znie tak mohutne, keď ho vždy Slipknoti hrajú. Takže zatiaľ máme toto. Toto opakujeme dvakrát, takže potom robíme na Ečku slide z 3. prážca na 2. Ja to hrám ukazovakom. A potom spravíme prítlm. Takže a prítlm robíme na otvorenej strune, takže zatiaľ máme toto. Potom končíme prvým tvarom, takže ono niekedy, keď takéto rýchle riffy pomalíš, tak vypadne ten rytmus, ale zahrám ho trošku rýchlejšie, aby sme sa v tom nestratili. A po tejto časti budeme už robiť len na Ečku slide z 3. prážca na 2. Takže celé a spolu. Trošku rýchlejšie. Tento riff hrám celý len ukazovakom. A keď mám ruku na hmatníku, nesnažím sa to hrať takto, šikmo, že mám prsty
takejto šikmej línii, ale snažím sa tú ruku držať kolmu. OK, takže ešte raz a pomalšie. OK, takže toto bol vlastne celý úvodný riff. A druhá variácia, keď už Cory zakričí go, tak bude to isté, ale budeme hrať už obe struny, takže Ečko a Ačko. OK, keď už poznáme prstoklad, ideme sa pozrieť na techniky, ktoré Slipknoti využívajú, aby to znelo proste tak ako v nahrávke. Takže jedna z najdôležitejších vecí na tomto riffe je určite tlmiť ostatné struny, aby nám tam nerobili zbytočne bordel. Takže ja keď hrám túto barovú formu, mám takto ukazovák, tak maličkom si tlmím ostatné struny. Len aby tam zbytočne proste nerezonovali. Takže keď hrám, tak malíček pohybujem takto po strunách, aby zbytočne nerezonovali tie struny. Zbytočne na tie struny moc netlačiť, vážne tam iba ten maliček len priložiť, aby to bolo pekne čisté. Keď to určite budeš trénovať, tak v štúdiovej verzii je ten riff strašne sekavý. Toto je zapričinené tým, že Jim Root, keď pristane ukazovakom na tom druhom pražci, on tam ten ukazovák nedrží dlho. On spraví iba ten hammer-on, čo najrychlejšie ten ukazovák pustí a sekne strunu. Takže zbytočne ho tam dlho nedržať, ale iba keď to budeš trénovať, tak určite nacvič hlavne synchronizáciu medzi ľavou a pravou rukou a za pár dní to budeš mať na takom leveli, ako potrebuješ. Takže ja keď robím tento sek, tak už vlastne rozozvučujem aj Ečko, aj Ačko. Vidíš, že keď sme aplikovali túto techniku, tak ten riff dostal úplne taký charakter ako zo štúdiovej verzie. A posledná vec, ktorú vidím 80% gitaristov na YouTube robiť zle a je to veľmi dôležité dodať to tomu riffu úplne Slipknot zvuk, je to, že spravíme druhý slide o trošku dlhší ako ten prvý. Takže vyzerá to nejak takto. Takže vlastne ukazovák, keď slajdeme z toho tretieho pražca na druhý, necháme trošku vyznieť. Je to veľmi malá zmena, ale spraví to vážne na tom riffe úplne ten Slipknot zvuk. Takže OK, takže keď si na tieto veci budeš dávať pozor, takže spraviť na tom druhom pražci sek, čo najrychlejšie ho pustiť z matníku, držať na tých strunách maliček, ako sme si ukazovali, aby si docelil tú čistotu. A keď budeš robiť ten druhý slide trošku dlhší, tak garantujem ti, že dostaneš úplne ten istý zvuk, ako majú Slipknoti a čo nemá ani 80% gitaristov na YouTube. Takže celé a pomalšie.
Jedna vec, na ktorú by som si dával pozor, je ozaj dávať pozor, aby tento sek a prítlm boli úplne zosynchronizované a aby si sa nad tým už ani nezamýšľal. Takže potom by som išiel rýchlejšie. Zas dávaj si pozor na to, aby si tlmil tie spodné struny a aby ti tam nerobili zbytočný bordel. A potom, keď už to budeš mať zvládnuté na tejto rýchlosti, tak môžeš skúsiť rýchlejšie. A potom po prípade už so štúdiovou verziou. Jedna inak cool vec, ktorá by sa mohla každému hodiť, je častokrát, keď takéto rýchle riffy ladím do rýchlosti, si pomáham práve YouTubeom. Určite by ti pomohlo, keď si na YouTube pustíš originálnu skladbu a keby si spomališ túto skladbu na cca 80% alebo rýchlosť, v ktorej to zvládneš a postupne sa vypracovával na väčšiu rýchlosť. Takže napríklad začal by som na 0,60, potom 0,70. Keď už zvládneš tú rýchlosť presne, ak to budú hrať oni v nahrávke, tak na 0,80 a postupne takto na originálnu rýchlosť, vlastne ak to hrajú Slipknoti. Ale určite by som s týmto riffom neponáhľal, je to fakt brutálne technický riff. Nechápem, jak to môžu Slipknoti hrať naživo ešte rýchlejšie, je to proste fakt šialenosť. Určite si s ním daj na čas, daj si pozor na všetky tie veci, ktoré sme si povedali v tomto videu. Ak si nevidel môj cover, tak budem určite veľmi rád, keď si ho pozrieš. Nechám ešte raz odkaz tuto. Takže držím palce s tréningom a vidíme sa.